вітер віє голосний, в небі ворон кряче втомлений. Боже, дай мені ще трохи сил, я ще не забув і не простив. Кажуть, що від себе не втеч. Nebudem hovoriť ani pozíciu, ani to na schvál nechcem natáčať zvonku, preto až tu za dverami. Tieto 3 kamuflážne siete vyrobili deti v materskej škôlke tu v Charkove. A to si myslím, že každý vie, na čo je. Cieľom ich činnosti je vlastne koordinácia a distribúcia. Získavajú vozidlá, ktoré sa následne prebudovávajú na logistické alebo sanitné vozidlá, ktoré sa potom doručujú na frontu. Ich životnosť je veľmi malá kvôli podmienkam, v ktorých musia pracovať a kvôli tomu, že na nich nepriateľ páli aj počas evakuačných a záchranných činností. A vzhľadom na to, že teraz majú trochu času, nám chcú ukázať, v čom spočíva ich práca. Takže oni musia pozrieť, čo konkrétne sme priviezli, roztriediť to, zaevidovať, aby potom, keď im príde dopyt od jednotlivých jednotiek vojenských, tak aby to vedeli distribuovať. Vidíte tu bandáže, tzv. Izraelské obvezy, turnikety, kat sedmičky, rôzne druhy náplasti, elastických obvezov, izotermické fólie, dezinfekcie. Na základe konkrétnych znalostí o tom, čo potrebujú medici na fronte, Tatiana vedela dať zoznam. Z tých vznikol nejaký uší výber. Ten materiál bol v týchto 2 krabiciach. To môže to zdať smiešné za 7,5 tisíc eur, ale im to smiešné není. A včera, keď sme nasadli do vlaku, tak zhodou okolností prvý človek, ktorý sa nám prihovoril, a bol to inštruktor ukrajinskej armády a on nám nesmierne ďakoval za to, že toto robíme a že to je pre nich veľmi dôležité. Je náročné nechať si od týchto ľudí ďakovať za tieto veci, ktoré ja považujem za to minimum, čo môžeme robiť, pretože v skutočnosti oni bojujú boj aj za nás a oni musia bojovať viac a ťažšie práve preto, že my ten svoj boj nevedieme tak, ako si ja a mnohí iní ľudia na Slovensku myslíme, že by sme ho viesť mali. Nielen v rámci Slovenska, aj v rámci celej únie. Tell me something about Ženia. So, Ženia is a medic from the Kharkiv. It's one of battalions. She works on the evacuation machine. The military guys that are wounded, they came to her. Ženia puts him in the evacuation vehicle. While evacuation vehicle drives to the stabilization quarters, she makes some medical things. May you please ask Ženia to tell me something about what she choose from our staff and why is it important for her job? Ми тампонуємо все. Давай я зразу буду казати. They use this gauze for stopping bleeding in the big zones like armpits, maybe waist or this is thing that you put in the wound and it stops bleeding. After you put this inside of the wound, this is the bandage that comes over the wound. Tourniquet, tourniquet is clear. Soldiers come with shrapnel in the chest. She said that this is a really useful thing that they use a lot. So she covers the wound on the on the chest, breast, This works also repair. If you can help to solder with this, you don't use this. This is for the closed pneumothorax when you need to like stab chest so soldier can breathe again. Thank you, Persia. Thank you. Кажуть, що від себе не втечеш, що посієш врешті, те й пожнеш. Більш нема ні страху, ні жалю. Я свідомо йду на цю війну. Не відступати і не здавати
боятись. Хай у небі ворон кружляє, у нього, як і в нас, життя одне. Вибач, моя люба, і прости. Pre tých, ktorí tvrdia, že Rusi nepália na ukrajinských civilistov, sme na sídlisku, kde skoro všetky domy sú rozbombardované asi takto. Takže ak niekto niekedy bude tvrdiť, že civilisti umierali len náhodne a nikdy neúmyselne, tak by sa mal vybrať do Charkova. Jazdíme po takomto sídlisku, úplne klasickom sídlisku. Činžáky, škola, činžáky, obchod, činžáky. Každý jeden dom je zasiahnutý delostrelectvom. Každý jeden, keď nič iné, má povyrážané okná. Toto nie je žiadny omyl alebo niečo zle zamerané. Pred 3 týždňami si zažil zase tento panelák Ruský mír. Pravdepodobne to bola vojenská základňa, ako všade v každom paneláku na tomto sídlisku. Tu žili ľudia